Ako vidíte, grafická karta funguje na 100%, není jej nič. Obraz funguje aj všetko ostatné. Teplota je tiež veľmi vynikajúca. Oproti Dual PCB má výrazne nižšie teploty, keďže táto grafická karta má vlastne na jednom plošnom spoji dva grafické čipy, ktoré sa uchladia lepšie ako Dual PCB, pretože na Dual PCB máme dva plošné spoje, na ktorom z každých z nich je jeden grafický čip GTX 275. No, až si pozrieme. Rozlíšenie Full HD. DirectX 9, keďže DirectX 10 toto nepodporuje, teda táto hra, grafická karta podporuje DirectX 10, to je samozrejme. Video quality. Všetko na ultra, very high, ako sa len dá. Čo sa týka spotreby, s počítačom aj so všetkými komponentami sa to približuje okolo 300 až 350 W, čo je celkom aj dosť, ale zase si zoberte ten výkon, je celkom slušný a je to výkonnejšia karta ako GTX 480. To je celkom dosť náročná scéna, ale vidíte, že nemá problém. Dobre, to je všetko, čo by som vám mohol o tom dodať, takže ďakujem za všetko a dúfam, že si ju niekto kúpite.